Dobrý večer, priatelia, vítam vás pri ďalšom pokračovaní živých rozhovorov so zaujímavými a inšpiratívnymi ľuďmi v rámci projektu Cesta za úspechom. Dnes sa budeme rozprávať o tom, ako vznikajú bestsellery, ktoré sa ľuďom páčia, nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. Ako je možné stať sa spisovateľom aj v vyššom veku a čo má spoločné literatúra s politikou. Ak vás to zaujíma, zostaňte s nami a dozviete sa viac. Ahojte, moje meno je Tomáš Kromka, som autorom jedinečného projektu Cesta za úspechom a budem vás touto inšpiratívnou a objavnou cestou sprevádzať. Môj dnešný host je vyštudovaný ekonóm, ktorý pôsobil na poli diplomácie medzinárodnej politiky. Písal televízne inscenácie, precestoval takmer celý svet a vydal niekoľko skvelých kníh. Z nich mnohé sa stali slovenskými bestsellermi. Takže dámy a páni, dnes vám predstavím skvelého hostia, pána Jozefa Banáša. Dobrý večer. Pán Banáš, dobrý večer, vítam vás ešte za úspechom. Ďakujem za pekné milé slovo. Pán Banáš, ľudia vás naozaj poznajú ako politika, ako diplomata, ako spisovateľa, ako dramatika. Ako sa ale vidíte vy? Kto je teda Jozef Banáš? Tak celkom iste, my sa pozdravujeme všetkých divákov. Celkom iste sa vidím ako spisovateľ. Prešiel som v živote viacerými profesiami. Od obchodníka, od novinára najprv obchodník, potom som bol v diplomácii, v leasingu, v bankovníctve som bol. Bol som riaditeľ priemyselnej politiky vo veľkom tabakovom koncerne cerskej firmy Remcom Hamburg a potom aj v politike. Ale nepochybne som ako pocitovo, aj pocitom šťastia vnútorného a naplnenia spisovateľa. Vy ste v roku 83 a 88 pracovali v bývalom východnom bloku, čiže vo východnom Berlíne a zároveň ste potom neskôr v 90. a 92. pracovali vo Viedni ako zástupca veľvyslanca. Ako vyzerá taký život diplomata? Viete čo, toto je dobre postavená otázka a ja ju aj hneď troška využijem, lebo mnohí ľudia, ktorí sú neinformovaní, vypisujú, že Banáš, ten sa mal, že za starého režimu bol diplomat a chodil si po svete. Vy ste to teraz povedali, za starého režimu ma nepustili na západ ako diplomata kvôli istým veciam, ktoré popisujem nakoniec aj v románe Zóna nadšenia. Ale, čiže jednoducho poviem, odmietol som podpísať spoluprácu s EŠTB, keď som bol v Prahe na ministerstve, mal som ísť do Rakúska, to mi zastavili. Tak potom ma pustili, keďže som bol prekvalifikovaný, tak ma pustili do Bratskej socialistickej Nemeckej demokratickej republiky, kam to bola jedna z piatich krajín, kam sme mohli slobodne chodiť. Moji rovesníci si to pamätajú, to bolo Bulharsko, Polsko, Maďarsko, Rumunsko, ani dokonca Sovietský zväz nebol. No, takže dostal som sa tam. Tam to bolo v podstate nudné, tak čo vám poviem, no, tak robiť diplomata v socialistickej krajine, to nie je žiadna výzva. Hej. To za starého režimu bolo tak, aby mladí ľudia najmä vedeli, že za starého režimu tí najspoľahlivejší, hovorím, nie najkvalitnejší, najspoľahlivejší, nech si to každý dešifruje, ako chce, išli do tzv. Vyspelých kapitalistických štátov, tí Bčkovi išli do rozvojových krajín, čiže to bola Afrika, Ázia, tak, ale stále to boli kapitalistické štáty, a to Cčko, ten šit, išiel do socialistických, čiže mňa zaradili do toho šitu, hoci mi sám minister Dinsmir potom už po prvé rade povedal, že pamätáš, vy ste tu jeden z našich najkvalifikovanejších jazykov diplomatov. No. Čiže po prvé rade v 90. roku som išiel do Viedne, už za ministrovania ministra Dinsmira. Musím povedať, že za starého režimu som zažil ako ministra pána Bohuslava Chňopka, a to bol tiež veľmi rozumný a kultivovaný pán.
No a po prevrate, ako hovorím, som bol vo Viedni, veľvyslankyňa bola Magda Vašariová, ja som bol jej zástupca. A to už bola výzva, viete, to bola vlastne, to bol ten prvý tím novej československej diplomácie. Čiže tam sme vlastne mohli, bolo to, to obdobie to bolo čistá eufória, to bolo veľmi tvorivé. My sme, najmä ten veľvyslanec, veľvyslankyňa v našom prípade mal proste možnosti vymýšľať, byť iniciatívny a tak ďalej. No, aby som o tej diplomácii veľa nehovoril. Viete, to je tak. Je to parádne zamestnanie, ale to je asi takisto, ako keď ste poslanec a mám skúsenosť s obidvomi týmito profesiami. Ak chcete pracovať a chcete byť iniciatívny a urobiť pre reláciu Slovensko a daná krajina, vtedy ja som v slovenskej diplomácii nebol, ja som bol v československej, tak môžete, ale keď nechcete a nechce sa vám a kúpite si pekný gauč a 4 roky na ňom preležíte, či na veľvyslanectve, alebo či v parlamente, tak ten plat dostanete a nemusíte krížom sami preložiť. Čiže je to veľmi slobodná profesia, samozrejme. Primárne, čo v diplomácii musíte robiť, tak musíte držať líniu vašej vlády, samozrejme, lebo diplomácia je tak trošku špionáž, no ako by som to povedal, získavate informácie z danej krajiny, ale keďže nie ste v tajných službách, tak to získavate len z verejných oficiálnych zdrojov. Ale ja, keďže som za socializmu, bol len v socialistickej krajine, tak ja som aj tak mohol získavať bratské NDR, žiadne informácie, lebo to bola krajina rovnaká ako my. Takže v diplomácii, opakujem, môžete byť veľmi užitoční, keď sa vám chce. Keď si dobrame ten rok 89, samotný prevrat, trošku si sa toho dotkli. Ako sa zmenil váš život práve po prevrate v 89? No, viete čo, ja som mal vždy, moja povaha je taká, že skôr ma to tak ťaha do také nejakej oponentúry. Aj teraz. Vždycky sa snažím hľadať, ja robím takého diabolského advokáta, veciam, faktom, ľuďom. No a toto, keď ste robili za socíku, tak ste sa mnohokrát dostali do zlej pozície. Mňa napríklad z Berlína, z východného Berlína, prosím vás, veľvyslanec nechal odvolať domov kvôli, no nakoniec ma zachránili, ale teraz to nebudem rozoberať. Čiže to potom v novembri pre mňa došlo, tiež sa všetko otvorilo a naraz som mal pocit, že konečne môžem sa nejako prejaviť nielen v profesii mojej, ale aj v tom písaní. Samozrejme. Za to cyklu som napísal 4 televízne inscenácie a jeden scenár na film. Musím povedať, že to neboli žiadne politické veci. Dodneska sa to púšťa v televízii, aj ten film som niekde zachytil. No ale potom prebrate, naraz vám padla tá vnútorná cenzúra, ktorú ste mali, lebo bola cenzúra oficiálna. Musím povedať, že pre tvorivých ľudí, pre novinárov, spisovateľov, teraz to možno vyznie veľmi cynicky, že tá cenzúra vlastne bola istým spôsobom výhoda, lebo každý vedel, že potiaľ to môžete ísť a ďalej vám to cenzor nepustí. Čiže ste sa ani netrápili s tým, čo by mohlo byť za to čiaro. Kdežto dneska musím povedať, sa mi zdá, najmä v žurnalistike, do veľkej miery funguje autocenzúra, lebo vy si hovoríte, no tak toto už ani nad tým nebudem rozmýšľať, lebo mi to aj tak vedúci vydania alebo šéfredaktor to nepustí. Čiže pre mňa sa otvorila možnosť hlavne ku kreativite. OK, a ako práve tie roky, ktoré ste zažili v diplomácii a potom neskôr v samotnej politike, zmenili práve to vaše uvažovanie a v tom, teda ako sa kreoval vo vás samotný spisovateľ? Tak to bolo, viete, ja som spisovateľom túžil byť od môjho útleho detstva. To bol môj sen detský. Ja som celý život sníval o tom, že budem spisovateľom. Čiže toto je aj moja taká rada, odporúčanie najmä mladým ľuďom. Treba snívať. Je to také cynické alebo sarkastické, že ten sen sa mi splnil v podstate, keď som mal 57 rokov, som sa stal naplný úvezok spisovateľom. A to napísal jeden literárny kritik, že Jozef Banáš je začínajúci románopisec staršej generácie. To sa mi celkom páčilo. Ale treba snívať a ísť za tým cieľom. Čiže v podstate, aby som povedal, že vnútorným nastavením, tu v mojej duši, ja som bol spisovateľ stále. A tie profesie, ktoré som mal, boli popri tej mojej duši. No ale z hľadiska materiálne,
som musel robiť tie profesie, pretože som musel živiť rodinu a tak ďalej, samozrejme. Takže toto je v istom zmysle, nechcem povedať, že moje šťastie, ale za sociku som sa nejako teda písaním neprejavoval, hovorím tie 4 scenáre, boli a to je všetko. Ale čiže po revolúcii, no tak som sa dostal do Viedne, ešte som bol v československej diplomácii a potom som dostal veľmi výhodnú ponuku od Raiffeisen Leasingu vo Viedne. No tak som tam vyšiel. Potom už som ostal v biznise, už došla politika. Takže boli to, viete, to sú všetko životné skúsenosti, ktoré vás samozrejme posúvajú, aj tie zlé skúsenosti, aj tie problémové veci, ktoré vás postretli. No. Píšete knihy, písali ste scenáre, inscenácie. Aký je v tom rozdiel, v tom písaní? Myslíte teraz technicky, že scenár, román? Tak všeobecne. Teda. No, ale... že aký v tom vy vidíte ten rozdiel, že napíšem scenár alebo napíšem knihu? No tak dneska je to tak, že keď by bandaž napísal scenár pre televíziu, tak ho nezoberú. Môžem vám povedať úprimne, že to, čo vidím v televízii, najmä tie komediálne veci, lebo ja som písal väčšinou komediálne veci, keď vidím v televízii tieto akože v úvodzovkách komediálne veci, tak mi je doplačo. To napíšem teraz, to vyznie veľmi sebavedomo, maličkom, ľavej nohy taký seriál. Len nejaké napíšem seriál alebo čokoľvek text, tak mi to nezoberú, lebo banáš. Hej? Lebo banáš. Čiže mainstream proste ma nebere. Ja mám v podstate ako romanopisec veľké šťastie v tom, že medzi mnou a môjim produktom nie je nikto. To je ten základný rozdiel medzi písaním scenára. Povedzme, ten môj filmový scenár, to bol scenár, ktorým som vyhral Československú súťaž. To vlastne pôvodne bola filmová poviedka. V 88. myslím, že z toho urobili film. To bola filmová poviedka. V 87. robili film z toho. A teraz, keď ja som, lebo ja som medzi tým išiel do NDR, a keď som prišiel a videl som ten hotový produkt, tak ja som to nepoznával. Som si hovoril, toto není môj text, lebo samozrejme, máte tam dramaturga, máte tam režisera, máte tam hercov, každý do toho vloží to svoje a toto považujem v tvorivej práci za dosť veľký handicap. To sú aj najväčšie napätia vždycky, keď sú tvorivé týmy, viete, keď, tak ale robiť film, divadlo, musíte byť nejakom tvorivom kolektíve. No ale spisovateľ má tú úžasnú výhodu, že on to napíše, zlektorujú mu to vydavateľ, keď už ste akože renomovaný autor, tak vydavateľ prakticky vaše texty berie a medzi vami a finálnym konzumentom, prepáčte, že to tak hovorím, nie je nikto. Čiže vy to dáte čitateľovi a idete s kožou na trh. A hovorili ste, že aj tomu písaniu ste sa nevenovali práve kvôli tomu, že predsa treba živiť rodinu a ako, povedzme si, že písanie asi nebolo úplne, že zamestnanie. Tak ako sa k tomu stávala rodina k vašemu písaniu? Viete čo? No tak to vám poviem, že dobre sa k tomu stávala moja žena, lebo ja vám poviem presné čísla. Ja som vlastne začal písať televízne scenáre, takže som vyhral jednu súťaž. Nebudem ten príbeh rozoberať, tie súťaže, lebo to boli tam najrenomovanejší autori z Československy a ja som to vyhral ako úplne neznámy človek. Tak urobili z toho prvú inscenáciu moju a teraz si predstavte, že v tej inscenácii teraz si naozaj nevymýšľam, režiroval to Jozef Pálka, to bol renomovaný autor, čo hovorím, renomovaný režisér a keď som prišiel, on mi hovorí, ty si mladý začínajúci, ty môžeš prísť do výroby, do televízie. A teraz som tam prišiel, som mal, čo viem, 30, aj niečo, a on ma predstavoval hercom, ktorí hrali v mojej prvej inscenácii. A teraz vám hovorím mená. Štefan Kvietik, Eva Kryžiková, Fero Di Barbora, Mišo Dočolomanský, mladý Vlado Černý tam bol, Martin Gregor, Tono Mrvečka, čiže to boli vtedy všetko skvosty slovenského herectva. Čiže pre mňa to bolo neskutočné pozbudenie, že takéto mená hrajú moje inscenácie. Takže, ale ja si myslím, že som sa dosť dobre naučil robiť dialógy, teda pre autorov scenaristiky alebo film, divadlo, televízia, lebo tam je dialóg samozrejme kľúčový inštrument. A to musím povedať, že to ma naučil už teda
zomrel, bol skvelý televízny dramaturg, aj dramatik Petr Ševčovič. A s Petrom sme si sadli a on mi tak hovoril, tak teraz ako ti to znie? Teraz ti to ako znie? Čiže toto bola taká dobrá škola pre mňa. Dialógy som sa naučil. No. Ale tie romány, čo píšem, tak to už je beh na dlhé tráte. To už musíte sám nejak to precítiť. No. A keď sme sa boli aj v rodine, teda, že manželka OK, všetko to drží. A ja to som chcel povedať, prepáčte, no a na to som aj zarobil vtedy veľké peniaze. Počujete, to keď vám teraz poviem, ja som mal plat, vtedy som mal plat, v Chiráne Export som bol, 1700 korún. Manželka nerobila, lebo mala staršia dcera nejaké zdravotné problémy, čiže žena ostala doma. Z 1700 korún, aj keď to nebol nejaký veľmi malý plat, ale vyžiť traja ľudia, to už bolo umenie. Ja som chodil do zelovodcov, keď mali jablka, tak som nekúpil kilo, ale som kúpil 4 jablka. A jedného dňa bola v novinách, vtedy bol denník Smena, teraz je to Sme, bol inzerát, že Československá televízia na Slovensku vyhlasuje súťaž pre pôvodnú televíznu hru pre mládež, to je to, čo som vyhral. A teraz pri 1700 korunovom mesačnom plate som vyhral prvú cenu, to bolo 12 000 korún vtedy, ako cena. Potom sme urobili scenár, vyrobila sa tá hra, to bolo ďalších 22 000 korún. Hej. Čiže vtedy bol štandard, vtedy boli nejaké taxi, čiže za scenár televízie ste dostali 22 000 korún, keď bol mesačný plat 1700. Hej. Takže to bolo veľmi slušné. Takže ja, no a teraz hovorím, mám tu na kúštik odo mňa môj starý písací stroj Remington, to je už večná pamiatka, to som si kúpil za 600 korún, to bola najlepšia moja životná investícia, lebo na to som napísal 4 televízie a jeden film. A ten film som tiež vyhral súťaž, možno, že moja generácia si pamätá, vtedy bol významný televízny dramatik Jaroslav Dítl, Nemocnica na okraji mesta, to bol slávny človek. A štúdio Barandov a Koliba vypísali jednu súťaž, tiež o pôvodný scenár pre mládež a ja som napísal scenár a vyhral som to. Tam som dostal tiež cenu, peniaze a potom, keď sa vyrobil ten film, tak za to som dostal scenár, prosím, 42 000 korun, to ste si mohli kúpiť Trabanta, ja som si ho kúpil. Ja som si za môj scenár kúpil Trabanta, pozeral, ja som bol frajer, lebo to bol kombičko, to nebol len taký obyčajný. Ja som potom išiel, a s tým Trabantom som išiel do Nemeckej demokratickej republiky ako diplomat, to bolo úžasné, to som bol jediný diplomat na svete, ktorý mal diplomatického Trabanta. Takže to je taká moja spomienka na diplomáciu za socializmu. Ale troška sa počul. Pôjde. Takto, keďže je to live, milí priatelia, ktorí nás sledujete, pravda, že je tu tento priestor na to, aby ste pánovi Banašovi dali otázky, ktoré vás zaujímajú. A mám tu prvú, takže preto som sa ozval. Tak. Mám tu prvú od Romana Bundzika. Ako sa cítite ako otec Adely? V čom je rozdiel medzi vami? Čiže to je zasa tá rodinná téma. Pokračuje. Hey, teraz to bola pred chvíľou, tak som sa bavil. Prišla práve z Prahy. Bývajú nedaleko nás. Viete čo, máme dve céry. Obe sa v živote veľmi dobre uplatnili. Obe, vďaka tomu, že mali ťažké detstvo, najmä staršia Mária, lebo boli s nami, Mária bola Vender, do základnej školy chodila, tam išla do školy, keď nemala nič z nemčiny, Adela veľmi podobne. A žijú obidve veľmi dobre, alebo veľmi dobre, no tak jazyky sú pre nich základ. Pokiaľ ide o Adelku, viete, ja hovorím, že každý človek, ktorý keď robí profesiu, ktorá ho vnútorne naplňa, či to je učiteľ, či to je pokladník, či to je lekár, či to je hrobár, to je jedno, či to je moderátor, a keď je šťastný s tým, čo robí, hej, do what you love what you do, hej, tak vtedy aj ten rodič samozrejme sa teší z toho. No a keďže na Adelke vidím, že ju to moderovanie naozaj baví, že ju to naplňa, tak sa z toho tešíme aj s manželkou, ale že by som teraz nejak mal pocit, že Ježiš Maria, aké terno, Adela sama hovorí, oco, keď nebude moderovať, tak bude robiť učiteľku, bude učiť jazyky, alebo ja neviem, ona sa nestratí. No. Takže tak, ako každý rodič sa teší z úspechu svojho dieťaťa, nekej v akékoľvek profesii alebo na škole, tak aj my sa z toho tešíme, ale nejaké toto z toho nerobíme, že teraz už Adela. Čo ma napadá, ešte spomínali ste peniaze práve ešte v
tom bývalom režime, teda ako to vyzeralo, ešte koruny sme sa tu bavili, ale vy ste jeden z autorov, ktorí sa dnes môžu živiť písaním. Ako to teda, kde sa to posunulo teda od toho písania na začiatku, scenáre, inscenácie, film teda, a dnes k tomuto písaniu. Keď si dobreme, že niekto nás pozerá a si hovorí, fakt, tak títo ľudia, ktorí píšu knihy, ty si žijú. Tak ako to teda naozaj je? Dobre, že ste sa toto spýtali. To je tak, že moje knihy sa dosť prekladajú. Teraz poviem príklad. V Indii mi teraz už vyjde štvrtá knižka. Áno. No tak ľudia si spočítajú, bože môj, 1,3 miliardy ľudí, však ten musí tam zarobiť majlant. Ja ani netuším, koľko sa tam tých knih predalo, lebo vy síce máte zmluvu s tým indickým vydavateľom, a kde on vám napíše a podpíše to, obidve strany to podpíšu, že koľko dostanete honoráru, keď sa predá toľko a toľko kusov, ale vy nemáte ani teoretickú šancu sa pozrieť do účtovníctva indického vydavateľa. Takže viete. Ale áno, na Slovensku sa moje knihy predávajú, mám z toho radosť, je to také slušné prilepšenie k dôchodku. No tak, ale tiež som sa musel prebíjať, viete, to nebolo len tak, že mňa dostávam naozaj veľa, 3-4 také ponuky, každý mesiac text, mladý človek píše, pamätáš, prečítať si, ako ste vy začínali. Tak ja každému hovorím, klopte a bude vám otvorené. Musíte klopať, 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 to mi aj Dan Brown hovoril, keď som sa ho pýtal, ako začínal. Dan Brown mi povedal, že ja som napísal 4 romány a 4 vydavateľ, teda 4 romány mi nikto nechcel zobrať. Až keď som napísal Da Vinciho kód, tak potom vydali aj tie predchádzajúce. Čiže musíte byť vytrvalí, musíte si veriť, že to je dobre. Samozrejme, dáte to prečítať niekomu, kto vám nebude lichotiť, pretože keď vám niekto lichotí, tak... No a ja, keďže ja vám poviem príbeh môjho prvého úspešnej knihy, to boli Idioti v politike, veľmi krátko, dal som ten text jednému kamarátovi, mal renovované vydavateľstvo, on mi hovorí, no a vieš, ako politik, to bolo, jak som skončil v parlamentu v 2006, tak on mi hovorí, vieš, no ako spisovateľ, nie si známy, keď zoženieš peniaze, tak ti to vydám. No tak som povedal, keď zoženie peniaze, si vydám aj sám. Tak aj bolo, my to vydali, žena mala čajovňu, rozšírila si živnosť o vydavateľskú túto. A sme si založili svoje vydavateľstvo so ženou a vydal som dve knihy Idioti v politike, Zóna náčenia a ešte jednu takú knižočku Adela Saifa. A potom už, keď som vydal tieto dve a už sa to náčenie chytilo, no tak prišiel aj veľký vydavateľ a dali sme reč. No a odvtedy som bol u veľkého vydavateľa. Spomínali ste názov svojej knihy Prebijem sa. Tak som si to nejak tam všimol. Je to jedna z kníh, ktoré ste napísali. Ja som si prešiel tú vašu bibliografiu a zároveň som mal možnosť si prečítať niekoľko vašich kníh. A čo som, ako teda tak, opravte ma, ak to nie je pravda. Ale zistil som, že v tých knihách sa mieša veľmi veľa tém. Je tam politika, je tam duchovno. A ako takéto témy, alebo dokonca je tam aj faktografia. Čiže akým spôsobom kombinujete tieto témy a ako sa má vyznať ten čitateľ? Akú tému teda preferujete? No toto sa ma aj kritici pýtajú, že mám veľa tém, čo je veľká výhoda, alebo keď príjete na besedu, tak tie besedy nemajú konca, lebo skáčeme od Krista k Dubčekovi, k Himalajama. No musím úprimne povedať, že tie prvé knihy, Idioti v politike, Zóna nadšenia, do veľkej miery aj Roma Sezóna Potkanov. To ešte boli také reflexy, také doznievanie tých mojich politických aktivít. Viete, keď ste v Národnej rade, ste poslanec a ja som bol aj dosť angažovaný v Rade Európy, v PZNATO, čiže som poznal kopu ľudí, kopu situácií. A to je taký pretlak vo vás, takže som to ešte nejako dal do tej literatúry. Ale nie je to moja srdcovka. Ako politické témy a premyšľam, že už asi vôbec sa k tejto téme nejak nevráť. Ešte Dementi tam boli trošku nejaké politické satíry. Ale nie je to moja srdcovka. Moja srdcovka je troška sa zamýšľať nad zmyslom, na čo sme tu. A to už, či chcete, či nechcete, idete do toho duchovného. A navyše musím povedať, že to ste sa pýtali, aká zmena nastala pre mňa po prevrate. Ja som veľmi túžil cestovať. No ale za sociku som sa nedostal prakticky nikde. To je fascinujúce. Som bol člen strany a v diplomácii som bol v Nemeckej demokratickej republike.
keď som bol v zahraničnom obchode, tak ma pustili trikrát za hranice. Ale ako turista ani devizový prísľub mi nedali. To sa mi páči, keď dneska nejakí umelci a muzikanti hovoria, že mňa pustili len na 3 roky na západ, mňa nepustili ani na 3 minúty na západ. Ale po prevrate, konečne som mohol začať cestovať a vždy ma to tak nejak podvedome lákalo na ten východ, tam do toho duchovného. Tu na u nás v západnej kresťanskej civilizácii to duchovného je tiež veľa, ale to materiálne to potlačilo. Čiže tu stačí si prečítať nový zákon a si uvedomíte, že tie morálne, humanitárne hodnoty sú naprosto rovnaké s tým, čo hlása buddhizmus. Takže som tam začal cestovať, no a sa zaujímam. Tak ja som zvedavý človek, možno mám aj výhodu v tom, že troška som jazykovo slušne vybavený, tak dám sa s ľuďmi do reči. Ale musím povedať, že keď cestujem, som cestoval či do Kašmíru, či do Bhutánu, Sikkim, kde som bol, vždy som sa na tú cestu poctivo pripravil. Takže som už mal tému v hlave, už som len hľadal k tomu. Áno, mňa vlastne k čítaniu vašich kníh priviela moja kamarátka, moja kolegyňa, ktorá je šamanka. A ona prišla do práce s knihou Kód 9 a hovorí, vieš čo, to je kniha, ako keby si čítal vlastne nejakého Da Vinciho kód alebo niečo podobné. To neverím tomu. Tak potom som sa k tomu aj dostal aj ja, aby som to prečítal. Čiže, a dokonca niekde som čítal, že by ste boli rád, ak by to prečítal Dan Brown. Čo je na tom Brown? Ja som sa mal možnosť s ním stretnúť. Aha. Je to veľmi príjemný človek. Máme mnoho podobného, to je zaujímavé, ako teraz myslím technologicky, písanie, zelený čaj, stávanie skoro ráno, lebo sme si tak hovorili, že kto má také nejaké finty a triky, to každý spisovateľ má. No a ja som sa s tým stretol a to bolo krásne, však mám aj tie fotky z toho, kde on mi teda venoval svoju knihu Da Vinciho kód v angličtine plne ilustrovanú, aby tam napísal, tu má je fellow colleague, the searcher of the truth, hľadačovi pravdy Jozefu Banašovi. No ja som mu dal slovenskú verziu kódu 1, kódu 1, tá vtedy vyšla. No a on, ja som mu povedal, že o čom to je, lebo už len tá obálka toho kódu 1, kde sedí Kristus v lotosovom sede a medituje, ak tá obálka, keď ho pohnete, raz je to Budha a raz je to Kristus, čiže tá je fascinujúca. Toto upútalo aj Dalaj Lámu napríklad. No a ja som povedal Danovi, že keď to bude v angličtine, takže mu to pošlem. No už to je v angličtine. Musím povedať, že mám veľmi šikovnú agentku na Spojené štáty, no takže tá má teraz úlohu sa s ním spojiť a mu to nejako dodať. No. Otázky už prichádzajú, takže dáme priestor ďalšej otázke od nášho priateľa, Viktora Ryška. Dobrý večer. Vieme, že pán Banáš napísal román, ktorý sa odohráva vo Svidnickom hoteli Dukla. A zároveň vieme, že holduje otužovaniu. Tak ho chceme, srdečne pozývame na štvrtý vodopád. Tak. Aha. Ako to je s tým hotelom Dukla a s otužovaním na vodopade 4? Viktor, zdravím. Zdravím, Viktor. No, je to vzrušujúce. To musím povedať k tomu otužovaniu. Teraz, jak som mal tie problémy s tým covidom, tak... Ale už začína zase cítiť, viete, to tá ľadová voda, to musíte cítiť vnútorne, že ste v pohode a že do toho idete. Keď nemáte vnútornú pohodu, tak tam radšej nechoďte, keď to nemáte v hlave. Ale už začínam cítiť, už ma to láka, už som bol aj v saune a už som aj išiel do ľadového súda, takže už je to dobré. No, čiže toľko k otužovaniu môjmu momentálne. No to nie, ja som nenapísal román, ja som napísal za starého režimu, v 84. roku poviedku, ktorá sa volá Suliko, podľa Stalinovej obľúbené piesne. A to je príbeh, no a napolovicu reálne, napolovicu samozrejme fikcia, dosť zlá poviedka, keď tu bol gruzínsky režisér Leo Bagradze, ktorý robil dokumentárny film o slovenských vojakoch, ktorí za vojny dezertovali z rýchlej a zaisťovacie divízie a potom sa stali partizánmi v odeských katakombách. Tak on prišiel na Slovensko, ja som bol vtedy v tlačovom stredisku pre zahraničných novinárov a 3 týždne som ho sprevádzal po Slovensku a sme chodili po týchto ľuďoch. No a veľa bolo týchto ľudí aj na východe. No a boli sme vo Svidníku,
do istej miery je to fikcia, do istej miery je to pravda. Neviem, či sa ten príbeh odohral vo Svidníku alebo v Humennom, ale keďže sme nocovali v hoteli Dukla vo Svidníku, ja som ho sitoval do hotela Dukla a je to príbeh, keď jeden skutočne reálny človek, ktorý bol partizánom, ktorý bol na tých stranických funkcionárov, ktorí sa vyťahovali, že každý mal tu 250, neviem, čo to bola, peťka, že bol účastník odboja a nikto z nich odboj nebol, si to povymyšľali, tak on ich nenávidel. On ich tak nenávidel, že on mal doslova v skrini vložený samopal. Hovorili, že keď bude 1. maja, budú všetci na tribúne, lebo býval oproti, že ich postrieľa. No, čiže to bolo. No, a ja som toto napísal do poviedky. No, tak si to viete predstaviť, že to nemohlo ísť. Takže tá poviedka vyšla v mojej poviedkovej knižke, ktorá sa volá Posledná nevera. A teda jedna poviedka, tam je sa volá Posledná nevera. Mnohí si myslia, že to sú erotické poviedky. Čiže poviedka Sulíkov, napísaná za starého režimu, odohráva sa v Svidníckom hoteli Dukla, to sedí, ale vyšla až teraz. Uh-huh. A spomínali ste práve ľudí, ktorí povedzme sa tvárili v tom starom režime ako hrdinovia, neviem, povstania, hrdinovia druhej svetovej vojny a neboli. Ja som prednedávnom dočítal knihu Zastavte Dubčeka, je to táto kniha, neviem, či to vidieť. Tak práve táto kniha sa venuje aj tomuto. Je tam jedna veľmi taká zaujímavá postava, ktorá raz je na strane, povedzme, partizánov, potom je na strane, respektíve, týchto ľudí, ktorí sú na druhej strane, na strane nacistov, potom sa objaví medzi komunistami, proste je všade. Teraz nespomínam to meno, tak to, kto to je. Ale viem, koho myslíte. Áno, áno. Je to taká veľmi zaujímavá postava v tejto knihe. A je, tento rok je vyhlásený za roka Dubčeka, alebo Matica Slovenska vyhlásila rok Dubčeka, práve preto, že Dubček by sa teraz dožil práve z tých narodenín. Dobre. Tak ako ste sa dostali k Dubčekovi a prečo práve Dubček? Čím bol Dubček výnimočný? Hej. Dubček, musím povedať, že Dubček nejako extrémne výnimočný nebol. To vlastne urobila výnimočná situácia, najmä tá sovietská invázia. Ale Dubček nebol výnimočný. Dubček bol výnimočný tým, to je jeho vlastne najväčšia prednosť. Teraz myslím intelektuálne, neviem, Husák bol vzdelanejší ako Dubček samozrejme. Ale Dubček bol prvý, ktorý priniesol do našich životov úsmev, myslím teraz z tvári tých politických funkcionárov, priniesol nám nádej, priniesol nám, otvoril hranice, proste za Dubčeka už od konca 67. že keď bol Novotný, už sa to začalo uvoľňovať. Takže Dubčeka, ja som, akož, my sme ako, nie že študenti, všetci sme ho milovali, Dubčeka, lebo on napríklad chodil po uliciach, už keď bol prvý tajomník komunistickej strany, tu naozaj treba povedať mladým ľuďom, že to bolo viac ako prezident, alebo ako predseda vlády komunistická strana. Vedúcu ľuči, ak sa to volalo. Takže Dubček, to som sa možno nevyjadril presne, že nebol výnimočný. Bol výnimočný práve tým, že bol úplne normálny. On, keď aj hovoril nejaký prejav, tak on sa zakoktal, vrátil sa, nerobil z toho žiadne problémy. To povedal Jan Verich o Dubčekovi, krásne v debate so Škutinom v 68., keď Verich povedal: "Von je tak úžasný, že von ku príkladu umí správne vysloviť soudružky a soudruzy." Čo stranický funkcionár mnoho ani nevedel. Čiže Dubček, ja som sa s ním prvý raz dostal takto. Ja som študoval s Petrom, som mal možnosť, s Petrom Dubčekom, s jeho synom, na Vysokej škole ekonomickej. Peter bohužiaľ už zomrel. No a prvý raz s Dubčekom, tak viete, to je emócie v mladosti. Však to pre nás, my sme mali 19 rokov, naše sny, plány, všetko pred sebou a došla invázia, sa to zrútilo. Dubčeka dali dole. Veľa mu nechybalo, ale by ho dali definitívne fyzicky dole. Čiže to bola emócia, ktorá vo mne prežívala 20 rokov Dubček. Musím povedať, to bol človek, ktorý bol rešpektovaný a milovaný nielen v Československu, ale aj za hranicami však. Napríklad len pre mladých ľudí poviem, že keď v 68. roku v Paríži protestovali, boli veľké stávky študentov, lebo to bol ten úžasný rok 68, proti vlastnej vláde, tak vtedajší predseda vlády, myslím, že to bol Pompidou, lebo Širák, poslal proti vlastným študentom tanky, čiže tanky to nebol len sovietský výmysel, aj francúzsky premiér poslal proti vlastným študentom tanky a tí študenti sa bránili okrem iného, takže nad hlavami mali transparenty a portrety dvoch ľudí, Che Guevaru
Slováka Alexandra Dubčeka. Fantastické. Čiže ten Dubček bol proste pre nás ideál. No ja som sa s tým zoznámil pár dní pred pádom starého režimu, keď som k nemu prinesol nejakého novinára západného. A potom som sa s tým mal možnosť párkrát rozprávať, keď bol vo funkcii predsedu federálneho zhromaždenia. Keď ja už som bol československý vyslanec vo Viedni, tak tam ja sa párkrát bavili. Takže to bola taká inšpirácia pre mňa, že som... My sa tu bavíme takisto v tomto livestreame vždy o úspechu. A čo znamená úspech pre vás, keď sa povie takéto slovo úspech? Úspech, ja by som skôr, toto pre mňa už viete možno, že keď som mal 40, tak sme chceli byť úspešní. My v našej materiálnej civilizácii vnímame úspech materiálne. Poviem teraz, to zilustrujem. Treba športovec. Hej. Chystá sa 4 roky na olympijské hry. 4 roky tomu venuje všetko. On tú svoju disciplínu na olympiáde vyhrá. Získa zlatú medailu. Povedzte mi, koľko, ako dlho trvá jeho radosť. Jeho radosť trvá do najbližších majstrovstiev sveta, majstrovstiev Európy, lebo už zase musí za ďalším úspechom. Bo to už je zabudnuté. Povedzte mi, koľko našich ľudí si pamätá, že koľko, aký úspešní sme boli, tak pamätáme si 2002 rok, keď sme boli majstrovstiev sveta v hokeji. Ale že ako tí naši hokejisti dopadli v tých ostatných rokoch, a keď sa najmä, keď sa tie všetky šampionáty opakujú jeden za druhým. Takže tu chcem povedať, že ten úspech je krátkodobý v našom ponímaní. Ja skôr vnímam a hodnotím šťastie. To je každému jasne, samozrejme, že a mnoho ľudí si myslí zase v našej západnej materiálnej civilizácii, že tam je rovnitko úspech a šťastie. Tam poznáte určite, a ja o tom píšem aj v mojich knihách, nakoniec môj posledný román Nádej na smrť v Altaji je o nesmierne úspešnom, o zámožnom človeku, ktorý nie je šťastný. Život sa mu rozplýva, má krásnu rodinu, dieťa nie je naplnený a hľada šťastie. Čiže na vašu otázku, úspech je prchavý. Hej. Povedzte mi dneska, dobre, no tak Banáš je možno najprekladnejší, alebo jeden z najprekladnejších autorov na Slovensku. No a čo? No čo, zajtra už to pre nikoho nebude zaujímavé. Hej? Ale pre mňa ani toto nie je podstatné. Pre mňa je podstatné, aby ten Jozef Banáš sa snažil byť šťastný. Čiže samozrejme to, že vaše knižky sa, že moje knihy sa predávajú, tak to ma tak nejako uspokojuje, ale že by som teraz nejako vnímal, hovorím, keď som bol mladší, tak som bol taký súťaživejší. Že proste, Ježišmaria, teraz musím toto vyhrať, toto musím vyhrať. Mám také ponaučenie, viete, veľa športujem, behávam. A keď som bol v Berlíne, v tom východnom, tak som tam veľa behával. A som išiel na beh do behu na 10 kilometrov a tam som bol tak, dobre som bol natrénovaný, a som si hovoril, musím sa umiestniť medzi špičkou. Tak som bežal a zistil, a vyrazil som v dobrom tempe, a zistil som, že stále ma obiehajú. Ja som bol tak nastavený na úspech, že som to mentálne nezvládol a som to vzdal a išiel som na bok a už som len tak kráčal popri tej Unternej Lindenka, kde sa to bežalo. No ale zistil som, že v celom tom behu bolo asi 25 000 účastníkov a ja by som bol možno, že medzi prvou 500. Že za mnou ešte 24 500 bežal. Čiže keď sa nastavíte na istý jeden materiálny úspech, tak to zlyháte. Určite zlyháte. Ale musíte sa nastaviť na šťastie. S tým úspechom sa veľakrát spája aj pojem motivácia a zasa vy ste autor, ktorý pomenoval svoj román ako demotivačný, ja ho mám zasa pri sebe, lebo sa mi to veľmi páči. Román to je dementi a hneď na prvých dvoch stranách hovoríte, že to nie je motivačný román, to je demotivačný román. Takže aký je teda vzťah Jozefa Banáša k motivácii? Hovorím, pozor, pán Tomáš, to je demotivačná kniha, to nie je román, to sú rôzne, okay, to sú rôzne epizódy, ano. Anekdoty, ano. Fóriky, je to úsmevné, je to správa, no tak prečo je demotivačný, lebo podtitul tej knihy je Správa o stave Slovenskej republiky, hej. Je to jedna z mojich najúspešnejších kníh a musím povedať, že teraz neviem, prečo
od nástupu tejto vlády, tak mňa strašne dobre ide. Takže ja som ju nazval samozrejme, že je demotivačná, pretože tí, čo majú slabšie nervy, tak po 15-20 stranách tú knihu dajú nábok a si povedia, toto je fakt, ako fakt sme toto my, toto sme my, tak to ani nebudete čítať. Ale z toho, že sa teda skvelo tak nie predáva, tak ľudia, ako vidno, že majú aj zmysel pre humor. A viete, to je všetko o postojoch. Máme napríklad jedna ústredná scéna tej knižke a šťastie je o postoji, lebo nie sú problémy v živote, sú len postoje, ako sa k problému postavíte. Ja to len zilustrujem na tej krátkej povietke, ktorá tam je. Bol som inšpirovaný, musím sa priznať, jednu scénu z nemeckej televízie, ale som si to odskúšal. Som bol pred nejakým časom na trhovisku v Bratislave. Práve som dojedol banán a tí predavači tam všetci mali na tých pultoch banány aj ovoce, zeleninu. A ja som držal v ruke tú šupku a prišiel som k prvému a mu hovorím, dobrý deň, pravím, prosím vás pekne, mám takýto problém, že kúpil som si včera u vás kilo banánov, tento jeden bol prázdny. A teraz si viete predstaviť, každý zaujal ten klasický postoj, poslal ma niekam, nebudem to tu upakovať. Ale prišiel som k jednému takému tmavému chlapíkovi, bol to nejaký Turek, Bulhar mohol byť, povedal som mu tento nezmysel, ten človek sa na ňa pozrel, pochopil, že ide o čistú totálnu recesiu a ospravedlnil sa, povedal, že teda uznáva reklamáciu, siahol do tej jeho kopy banánov, prosím vás, vylúpal jeden banán, vzal tú plnku znútra toho banánu, vrazil ju do tej mojej šupy a povedal, že už sa to nebude opakovať. Počúvajte, ja som bol taký záchvat smiechu a som sa sklonil pred tým mužom, hovorím, počúvajte, vy ste frajer, keby všetci, a to nebol Slovák, lebo aj mal taký jazyk trošku, keby všetci Slováci mali takýto postoj k životu a k problémom, tak táto krajina je raj na zemi. Čiže je to o postojach, samozrejme. Čiže tí dementi, je to demotivačná kniha, ale dá sa povedať, je to skôr taká recesistická kniha. No. Uh-huh. Máme tu aj ďalšie otázky, vyberiem z nich zasa jednu. Helenka Kojdová, príjemný večer prajem. Mňa by zaujímalo, aký váš návyk, zvyk, vás posunul najviac vo vašom živote, súkromnom či pracovnom? Uh-huh. No, dobrá otázka. Viete, čo poviem? Bez váhania, sebadisciplína. Mhm. Uh-huh. Keď chcete v živote dosiahnuť akékoľvek oblasti čosi, keď sa chcete ako dáma sa spýtala posúvať, tak musíte mať seba disciplínu. Ja napríklad celý život stávam skoro ráno. V tomto sme sa zhodli s Danom ráno, lebo ma nahneva, lebo ja stávam okolo 5. o 5. bez budíka. Ináš pozor, to je tiež dobrá rada, ja nestávam na budík, ja stávam na nadšenie. Stanem, tak ja sa teším, že idem písať. Nebolo to vo všetkých mojich profesiách tak. Čiže musíte mať sebadisciplínu. Dan Brownlee povedal, že tak ja som od teba lepší, ja stávam o 4. Čiže sebadisciplína. Potom musíte mať vyváženú duševnú, mentálnu a fyzickú stránku. Pokiaľ nenaplňate základný zákon našej existencie, a ja tomu hovorím zákon rovnováhy, hej. Alebo v evaneliách tomu hovorí Kristus, čo dáš, to sa ti vráti. Alebo na východe tomu hovoria karma, čiže zákon príčiny a následku. To znamená, že vy, a to platí vo všetko, to platí nádych, výdych, noc, deň a tak ďalej, vaše dobré skutky, vaše zlé skutky, ale keď máte, zoberte si dneska ľudí, ktorí máme ten COVID, kopa ľudí, na to dokonca zomierajú, kopa ľudí ochorie. Ja som sa troška do toho začal zaujímať, keď ja som mal s tým problémy, tak zomierajú väčšinou ľudia, ktorí majú aj iné diagnózy. To znamená, že tí ľudia vedú nevyvážený život. Bo každá choroba vzniká tu v našej hlave. Samozrejme sú isté dedičné veci, ktoré neovplyvníte. To znamená, že vy keď dodržujete rovnováhu fyzickú a duševnú, keď sedíte na tej húpačke, viete, ako deti sme mali tie také húpačky, čo ešte je, tak márne si sadne na jeden koniec hrdý a pyšný a bohatý 150-kilový chlapík a na druhý koniec 50-kilový chudák, tomu tučnému je to na nič, húpať sa nebudú. Čiže tie dámy, aby som okolo toho veľa nechodil, sebadisciplína, rovnováha, pozitívne myslenie. Keď sme v tejto problematike, tak
tým, že sú vaše knihy veľmi silno hlboké alebo hodnotové, akým hodnotám vy v živote prispisujete najväčšiu váhu? No tak poviem vám úprimne, že dosť veľa som sa posunul a staré kolena, žiaľ. Po týchto záležitostiach s covidom, čo som mal, že som mal dokonca sebo v nemocnici, ja som mal čas tam premýšľať, dokonca naštiedy, aj čo som tam bol. Tak človek sa posúva, lebo vždy vás v živote posunie ťažká situácia. Keď máte vážnu chorobu, keď vám niekto umre blízky, to vás posúva, vtedy sa zamýšľate. Čiže aj tento COVID, čo teraz je v celom svete, tento svet sa vďaka tomu aj posunie. Čiže mňa v živote som mal, jak som už aj povedal, keď som mladší, tak tiež som bol chcel byť úspešný, najlepší, som vždy bol veľmi súťaživý. Teraz to už tak neberiem. Teraz si hovorím, také tie hodnoty na tej jednej strane, pýcha, sebectvo, súdenie, to všetci posudzujeme. Každý súdi toho druhého. Každý chce byť lepší ako ten druhý, ale v živote má zmysel jediné, aby sme každý deň sa snažili byť lepšími, ako sme boli včera. Mm-hmm. To je to, čo ja nazývam, nie je to moja originálna myšlenka, neviem, kto to povedal, že človek, ktorý bojuje so svojimi slabosťami, so svojimi nedostatkami, tak to je skutočný bojovník. Ten, kto bojuje s inými, tak ten je bitkár. Lebo nemá na to, aby bojoval, lebo ten boj samého so sebou je najťažší. Si zoberte, že rodič, čo robí rodič? Káže deťom, čo môžeš, čo nesmieš. Všetky autority, učitelia nám rozprávajú, čo môžeme, čo nemôžeme. Farári, každý a každá autorita. Ale už sa na seba menej pozrú, lebo to už je ťažšie. Čiže som sa tak posunul z tej oblasti, z tej sebastrednosti, skôr do tej oblasti, že naozaj, aj to tak vnútorne cítim, tá súťaživosť ma nejak... No vám poviem, bol som každý na Facebooku a sledoval som, koľko mi tam pribúda tých, jak sa to povie, followerov. Už ma to vôbec nezaujíma, sa raz za týždeň pozriem na to, čo mi ľudia píšu, tak samozrejme nejak s nimi komunikujem. Čiže som sa posunul od brania skôr k tomu dávaniu. Spomínam si aj to, že sú veci, ktoré keď sa nedarí, tak toho človeka najviac posúvajú. A ako vy sa stávate k tomu, že proste keď sa nedarí, čo vtedy robíte? Viete čo, tu je, každý človek má, alebo normálny človek by mal mať v živote zopár vzorov, ktoré sú pre ňo také, že vždy, keď si v problémoch, tak si tak poviete, ako ten človek sa v tej danej situácii správal a to vás aj mnohokrát povzbudí. Ja mám niekoľko takých vzorov, či literárnych, aj životných. A jeden z nich je Milan Rastislav Štefán. Si zoberte, že to bol mladý muž, mal 39 rokov a dokázal v živote toľko, čo iní za 5 životov nedokážu. Na Štefánik jedno z jeho krásnych kred bolo, že rastúcimi prekážkami rastie moja energia na ich prekonávanie. Čiže ja hovorím, ja som si to tak pretavil do svojej reči a ja hovorím, ja sa snažím brať život ako fitness center. A to je aj moja rada, a to je aj moja rada všetkým. Si zoberte, že keď chodíte do fitness centra, no tak keď ležíte na tej lavičke a tlačíte tam 5 kg činku, tak z toho svalím a z toho silný nebudete. Ale keď vám naloží ten tréner, keď vám ten osud naloží ťažké váhy a vy s tým musíte bojovať, tak to vás posilní. A tie ťažké váhy sú práve tie choroby, rodinné tragédie. Samozrejme, nikomu to neželáme, ale každého to čaká. Všetci sa tu teraz počúvate, 95-roční ľudia, ktorí už ledva sedia, ja tomu rozumiem, tak každý chce byť očkovaný, aby sa ešte dožil akého hodnotného života. Že my tu všetci hľadíme len na dĺžku, lebo sme v materiálnej spoločnosti, ale nehľadíme na kvalitu toho života. Čiže ten posun je práve v takýchto situáciách. V vašich knihách sa objavujú práve aj otázky takého osobného rozvoja, vzdelávania. Aký je teda celkový váš postoj k samotnému vzdelávaniu, osobnému rozvoju? Viete čo, ja som, nechcem povedať, že čitateľský fanatik, ale ozaj od útleho detstva čítam, a ja som už čítal ako
možno štvrtek, piatok som čítal Turgenevo, polovnické zápisky Alfonza Dodeta, samozrejme Dumas a tak ďalej. Čiže prakticky celý život sa sám vzdelávam. Napríklad jazyky. Dohovorím sa v niekoľkých jazykoch. Môžem povedať, že samozrejme ani jeden neviem dokonale, ale každý viem tak, že komunikačne bez problémov, dokonca možno nemýšľa až na úrovni tlmočenia. Ale väčšinu tých jazykov som sa naučil sám. Si zoberte, že moja generácia za starého režimu sme študovali, tak ja som študoval zahraničný obchod v Bratislave, tam musím povedať, že tam dosť dbali na tie jazyky, že tam som mal angličtinu, ale druhý jazyk už bola francúzština, ruština, bol primát samozrejme. Čiže keď ste neurobili, dali vám tú trojku, tak či tak. Čiže veľa ľudí, mojich rovesníkov hovorí, alebo to možno ste už aj vypočuli ten zvrat, že za komunistov sme sa nemohli učiť jazyky, akože sme sa nemohli. Počúvajte, ja som išiel na skúšky na ministerstvo zahraničných vecí federálne za starého režimu, vedel som, že budem mať skúšku z nemčiny, tak som si natáčal rádio Ödraj alebo Österreich 1 na starý kazetový magneták a doma, keď som umýval riady, tak som si to púšťal na slúchatka, ja som sa to naučil celé na spameť, lebo som sa chcel naučiť. Čiže to nie je o tom, že kto ma učí. Kto sa k tomu vzdelávaniu stavia, takže kto ma bude učiť, tak nech to zbali a nech ide radšej robiť niekde do lesa, lebo však aj tam sa môže uplatniť. Ale akože keď ja nechcem sa vzdelávať, tak však nič sa nedie. Každý si je sám strojcom svojho osudu. Zasa ďalšie zaujímavé otázky. Zasa sa nám ozvala Helenka Kojdová. Ešte by ma zaujímalo, pán Bana, ste povedali, že to, čo posúva človeka, je to, čo prežije. Dá sa naozaj poučiť z chyb iných? Predsa len toto človek zažije na vlastnej, alebo to, čo človek zažije na vlastnej koži, je najsilnejší zážitok. Takže dá sa poučiť na cudzej koži. Musím srdečne Helenke dať absolútne zápravu. Skúsenosť iných, jedine, čiže ani vaša skúsenosť, aj vaša skúsenosť osobná je neprenosná. A iný, to je to isté. Vy pokiaľ si nenarazíte nos o stenu sám svoj vlastný, tak vám môžu stokrát rozprávať, že však si zoberte to decko, hej, rodič, mama mu stále hovorí, nechoď k tým kachliám, lebo to je horúce a popáli sa. No decko, tam, ono si to povedať, až keď sa popáli. Hej. Čiže súhlasne s ňou, že my môžeme trošičku spozornieť, keď si prečítame niekde, alebo dopočujeme sa, alebo sme svedkami nejakého príbehu iných, ale prosím vás pekne, fajčenie, hej? Každý vie, že to je škodlivé. Každý fajčer, vám tu hovorím, keď mu diagnostikujú, že má rakovinu hrtana, tak v tej chvíli prestane fajčiť a vôbec sa s tým netrápi. Nemá s tým problém prestať. Mám takýchto, poznám takýchto ľudí, no poznám aj takého geroja, čo s tým neprestala do dvoch týždňov, bolo po ňom samozrejme. Už má rakovinu. Čiže ja len chcem povedať, že musíte tým prejsť sám. Tá osobná skúsenosť je vaša skúsenosť. Nikto aj tak na vás nedá. Aj tak sme všetci sústredení sami na seba. Keď sa bavíme s niekým, tak väčšinou ani nepočúvame, lebo máme v mysli naše problémy. Čiže súhlasím so slečnou Helenkou, že to je také spejstrenie, alebo možno, že skúsenosť inou je potvrdenie mojej vlastnej skúsenosti, ale nejaké veľké ponaučenia z toho nie sú. Mám tu ďalšiu otázku. Jan Holodniak je pravidelný divák. Dobrý večer, pán Banáš. Veľmi pekne vás pozdravujem. Ste výrazná osobnosť, vzorom pre veľa ľudí. Ten životný postoj je vrodený alebo je to celoživotná práca? Pán Holodniak, ďakujem za uznanie, ale to je zase relatívne, viete, lebo vám som sympatický, je kopa ľudí. Chvála Bohu, tých nie je tak veľa, ktorí ma majú v zuboch a pre ktorých som ja neviem čo všetko. Ale áno, máte pravdu, že je to v podstate celoživotný vývoj, ale vám poviem prečo. Ja som 50 rokov ženatý. Bude na budúci rok, ale s manželkou sa poznáme dlhšie. Od tej manželka o niečo mladšie, o 4 roky do mňa mladšia, tak sme celý život spolu a to v tom manželstve, to by vám nám vedela rozprávať, čím všeličím sme prešli. Ale musím povedať, že mám neskutočne už v mladom veku bola neskutočne duchovne vyspela, vyvinutá moja manželka. A ona formovala nielen mňa, je to také zvláštne. Ja som pochádzal, tiež som mal výborných rodičov, otca, mama, starali sa o mňa, športoval som už ako decko. Len for bol v tom, že moji rodičia mi v ničom nebránili.
Samozrejme, musel som mať urobené úlohy, potom som išiel športovať, som hral prvú ligu za Slovan, volejbal a tak ďalej, čo mi tiež veľa dalo. Ale oni neboli takí, že by ma teraz usmerňovali a tak. Moja žena tá, napríklad keď píšem knihy, tak ona je tá prvá obeť, dáme čítať nejakú verziu a ona mi po 10 stranách povie, a to je zničujúce pre autora, povie, nehnevaj sa, ale to sa nedá čítať, toto ja neviem čítať, ja nemám na to čas. Takže pánovi hovorím, že keď máte dobrú partnerku, lebo viete, ten váš partner je jediný, ktorý je k vám úprimný. Váš kolega v práci vám nepovie, že vám smrdí z úst. Prepáčte, že som taký expresívny. Ale žena vám to povie, tá najprv vás naštve, ale potom si povie, že má pravdu. Kto iný vám to má povedať? Čiže tá partnerka, alebo ten partner, zase manželke, je veľmi užitočný v tom, že keď si dôverujú, sú úprimní, tak sa vzájomne vynikajúco posúvajú. Keď sa postupne blížime k záveru, tak mám tu prichystané niekoľko záverečných otázok. Iné zaujímavé je to, že vždycky najviac otázok chodí na záver, keď už nie je čas. Takže sme sa s pánom Banašom dohodli, že na otázky, ktoré nestíhame, tak vlastne ja mu ich prepíšem, prepošlem a potom samostatne ľuďom, ktorí tieto otázky dali, ich teda odpovede pošleme. Takže ďakujem aj pánovi Banašovi, že sa dal na takúto rolu. Vždy taká otázka, ktorú mám na záver, ktorá je ako keby vyžadovaná, dokonca požadovaná od väčšiny mojich sledovateľov, je to, že aké tri knihy by ste odporúčali týmto mojim ľuďom k tomu, aby im pomohli sa priblížiť k tej ceste za vlastným úspechom? No, trošičku takých tých kníh je veľa, strašne veľa aj tých motivačných kníh, ale ja veľmi načítam biografické romány o vynikajúcich ľuďoch, ktorí v živote veľa dokázali, tak určite odporúčam prečítať si životopisy Štefana Zweiga, životopis Balzaka. Fantasy, to je tak motivačná kniha, že úžasné. Určite odporúčam Američana Irvinga Stonea, životopis Vincenta van Gogha. Bože môj, no teraz prečítam. Smet po živote. No a z tých motivačných kníh, tak sú knižky výborné, napríklad môj vzácny kamarát Honza Mühlfeit, český kauč, píše výborné knižky. No a samozrejme, aby som prejavil aj svoju skromnosť, všetky svoje knižky odporúčam. Určite áno. A ste veľmi činorodý, aktívny človek. Na čom pracujete teraz a čo máte pre nás prichystané do budúcna? No ja mám rád, viete, osvedčili sa mi, lebo Dubček, dobre, tak to je životopisné. Štefánik je vyslovne motivačná kniha. To je motivačný román, to mi všetci hovoria, že ich to nakopáva, keď si to prečítajú. No a podobný román píšem teraz o Tomášovi Baťovi, zakladateľovi Tomášovi Baťovi, nie o synovi, ale zakladateľ, lebo vždy sú zaujímaví zakladatelia. Tak mal by ten román výjsť, veľmi intenzívne na tom pracujem, mal by výjsť niekedy v októbri tento rok. Zase to je inšpirátor, to je taký inšpirátor, ten Baťa, že... A vidíte, aké majú podobné osudy aj s tým Štefánikom. Mladí boli, padli s lietadlom, sa zabili a tak ďalej. Tak ono týchto ľudí naozaj veľa spája. Berme aj Titanic, ako spája Dubčeka, takmer spájal Dubčeka a Štefánika. A Štefánika, áno, napríklad, to je zaujímavé. Hej, to sú také zaujímavé veci. Záverečná otázka, ktorú mám pre vás prichystanú, je vlastne takou sebarečou na konci, alebo neviem, ako to mám nazvať, ja akože tie slovesné, nejaké novotvary možno vytváram tu na... Tak, že čo by ste odkázali tým ľuďom, ktorí idú za svojou cestou životnou, za cestou za úspechom? Dneska možno majú 20 rokov, možno majú 30 rokov, možno majú 50 rokov. Čo by mali robiť na tej ceste? Snívajte, snívajte, snívajte. Ja hovorím, že ja budem snívať ešte aj na smrteľnej posteli. Ale jedno také nádhernú myšlienku má Antoine de Saint-Exupéry, ktorý hovorí, ak chceš postaviť loď, neposielaj ľudí do lesa na drevo, ale vzbuď v nich túžbu po šírom mori. Lebo keď my nevzbudeme v ľuďoch túžbu, tak márne budú zberať drevo, tú loď nepostavia. Alebo bude veľmi zle postavená.
Takže pán Balaš, veľmi pekne ďakujem za váš čas, ktorý ste nám venovali a za veľmi milé, príjemné slova, ktoré ste venovali ľuďom, ktorí to sledujú. Takže ešte raz veľmi krásne ďakujem. Ja vám ďakujem pekne za pozornie. Všetko dobre na tom východze. Na východ, určite áno. Ďakujem krásne a pekný víkend. Nech sa vám darí aj vašim divákom. Ďakujem. Takže ďakujem ešte raz. Priatelia, som rád, že ste zostali s nami až do konca a ak sa vám tento program, táto show páči, tak určite ju podporte lajkom alebo odberom priamo na stránke Cesta za úspechom, ktorú nájdete na YouTube. A v prípade, že sa chcete inšpirovať aj inými mojimi hostiami, tak určite naozaj pozrite sa aj na ďalšie rozhovory, ktoré na tejto stránke sú. A keďže som sa rozhodol, že budem robiť rozhovory každý týždeň, tak sa na vás už teším na najbližší týždeň, najbližší piatok, keď sa budeme baviť o mentálnom, alebo budeme sa baviť s mentálnym trénerom o mentálnej motivácii. Takže to môže byť tiež zaujímavý rozhovor, ktorý vás zaujíme. Takže ešte raz vám prajem krásny piatok a krásny víkend. Takže dovidenia, majte sa krásne ešte raz.